Vítajte na medzinárodnom veľtrhu IDEP Defense and Security. Som Rotmeister Novák a rád vám pomôžem. Myslím si, že je to veľmi zaujímavý prvok, konkrétne tuto, a myslím si, že národné obranné síly a takisto ozbrojené síly by sa mali modernizovať, takže je to veľmi dobrý krok. V nejakom bare, kde by pracovali robotické ramená, aby tam nemusel byť nejaký človek 24/7. Samozrejme, porovnám vám to konkrétne. Rotmeister Novák hlási, že pri profesionálnych vojakoch sú fyzické testy presne stanovené a Vítajte na medzinárodnom veľtrhu IDEP Defense and Security. Som Rotmeister Novák a rád vám pomôžem. Myslím si, že je to veľmi zaujímavý prvok, konkrétne tuto, a myslím si, že národné obranné síly a takisto ozbrojené síly by sa mali modernizovať, takže je to veľmi dobrý krok. V nejakom bare, kde by pracovali robotické ramená, aby tam nemusel byť nejaký človek 24/7. Samozrejme, porovnám vám to konkrétne. Rotmeister Novák hlási, že pri profesionálnych vojakoch sú fyzické testy presne stanovené a